Ujo Počure, Cyril Floris, starosta. Poprosím Jana Rohana, aby prišiel prezentovať tento dres. Zatlieskajte mu. Je dres 90. rokov, v ktorom sa hrala prvá a druhá trieda. Je to generácia Stará Haniša, Slavania, Lojzího Počureka, Peťa Páčera. Tento dres príde prezentovať Rado Šima. Jedná sa o generáciu ako Marek Počurek, Vlado Marcek, Peťo Kaščák či Stano Baláš. A tento dres vám prezentuje Feri Adamčík alias Kičo! A tieto dresy obliekali hráči ako Marek Pavel, Rado Šima, David Bystri a ďalší. Tieto dresy nám prídu prezentovať Peťo Palša a Maťo Počurek. Sú súčasné dresy
ktorých sme bohužiaľ zaznamenali zostup zo 6. ligy, ale momentálne okupujeme 3. miesto v prvej triede a bojujeme o postup z tejto 5. ligy. Dúfajme, že tieto dresy nám prinesú aj šťastie a prezentuje ich Dominik Benka a Rudo Golec.